Tu máš môj starý tablet. Prečo? Rodičia mi idú kúpiť nový. Tu máš, ja musím ísť. OK, idem niečo zahrať o akýsi Roblox. Fuj, Pikme, už si tu. Nie, daj mi pokoj, Pikme. Nebudem s tebou chodiť. Kto ste vlastne? Čo máš s hlasom? Ty si není Pikmi, kto si? No dala mi mladšia sestra to svoj tablet. Dobre, ako sa voláš? Ja som Lily, mám 16. Pekná. Nadherná. Ostatní povedali nádherná. Som Emma a mám 17. Wow! Som na kolenách. Proste naša... 2 povedali krásna. Teraz ja som Emília, mám 15. Krásna. Všetci povedali nádherná. Ja som Jack, mám 16. Pekný. Oh! Náš bro. Asi tak. Ja som Mark, mám 17. Všetci povedali pekný. Ja som Tom, mám 16. Nádherný. Všetci tiež. Fuj, čo mám so skinom? Dala som ti 10 KRB, urob si skin. Diky.